Že, a kto je toto akože na mňa? Toto je moja Lenka, obľúbená hornonitrianska spisovateľka. Tak celé meno, hej, tak si to vychovávajte. Tak ako to indiánske meno. Vychovávajte si, kto ešte môžete. Mirko, u teba vnúkko, teda akože, lebo ty už... Že si máš vychovávať tú mládež k tomu, aby hovorili, kto ste. Mirka to vie, Mirka to vie. On už vie aj načili tým otázkam. Wow, no vidíš to. Tak to si zaslúži potlesk. Maturitné otázky. Ja ešte k tomu poviem len toľko, že píšem pod pseudonymom Kalamár, to už sa prevalilo. A tiež som v skutočnosti žena. A vítame, Maruška, poď za nami. Prišla ďalej? Poď za nami, my sme tu predstavovali normálne spisovateľky. Maria Holeciová, táto fešanda nádherná, ktorej by ste povedali, že má 17 rokov, tak ona už má aj nejaké tie tituly. Tak zaplieskajte jej. Započko. To bolo krásne. A to nebolo ani nacvičené. Sadkaj si tu niekde medzi nás. No, ja by som teraz ešte prezradila, že my sme boli na besede, nebudem menovať, ale Eňa Ručková mala besedu v Žiline, tak my sme tam boli. Ja som to nemala hovoriť to meno, alebo chcem teraz tak ako takú zákernú otázku trochu, že ona treba spovedala, je to vonku, prepáč, no, že pri jednej knihe jej vydavateľ akože povedal, že treba musí to skrátiť, tuším o 40 strán, hej, potom zase, že kapitolu vyhodiť a čo ja neviem čo. A mňa by teda zaujímalo, že či ste aj vy mali takéto nejaké skúsenosti, ja si myslím, že tu nie je žiadny vydavateľ, tak kľudne ich naponzujte. Čo sa do nich... Je tu vydavateľ nejaký? Nie. Mirka, môžeš začať. Alebo treba zmenu názvu, alebo